Ahojte, vítam vás u dnešného videjka a dneska si to spoločne rozoberieme, aké sú za mňa top produkty. Dopred vám chcem povedať, že tu nebudú iba veci zo skincare, ale budú tu aj zo pár produktov z bodycare. Ja už to neviem ďalej okecávať a môžem sa spoločne na to pozrieť. Ako prvú vecičku vám tu doporučujem zdravý skincare a je to určite táto značka The Ordinary. Všetci poznáte a musím povedať, za mňa je fakt perfektná. Ako prvé tu máme tento čistiaci gel, ďalej tu máme tento krém, ktorý si dáte po séru a potom tu mám tieto dve séra. Toto je so zinkom a toto tam je ešte dačo pridané. A ako piatý produkt tu máme tento sypký prášok, ktorý si dáte na vyrážku, keď máte a do rana vám zmizne. Ďalej tu máme značku, ktorú tiež veľa z vás pozná a je to značka Glow Recipe. Od nej tu mám 3 produkty. Toto vlastne bolo balenie. Objednávali sme to zo Sephory. A mám tu tento mini size toner. Potom tu mám túto kvapku, ktorá je hydratačná. Potom tu mám tiež tento hydratujúci krémik. A ešte k tejto kvapke chcem doplniť, že ja si ju dávam aj pod make-up ako primer. Ako ďalší produkt tu máme tento čistiaci gel od Biodermy. Je to vlastne čistiaci gel ako tento The Ordinary alebo väčšom balení. A ďalšia vecička tu bude táto micelárna voda od Garnier. Ja proste tieto Garnierové micelárky proste fakt, že milujem, lebo sú perfektné, krásne voňajú a sú na citlivú pleť, takže dokonalé. Máme teraz voňavky a tu mám dve z Sol de Janeiro. Ako prvo mám číslo 68 a druhou mám 62. Tieto vône sú paže perfektné, ale chystám si kúpiť aj ďalšie, lebo sa mi celkom dosť vypotrebovávala. Táto je zase pre ľudí, ktorí majú rád tie také sladšie vône, karamelové. A je to viac pre ľudí, ktorí majú viac radi ako také kvetinové vône. Ale proste nie asi úspešne viac chutňa táto. Ja som viac tak na také sladšie vône. Ale milujem obidve. A potom ďalšie dve. Jednu tu mám od Moschino, tohto medvedíka. Tu mám už dosť dlho, ale teraz som ju nejak neprestal používať, ale začnem. Krásne má to zase pre ľudí, ktorí majú viac také luxusnejšie vône radšej. A ďalšie tu mám od Ariany Grande voňavku. Tu mám najnovšiu teraz, aktuálne. A to používam proste furt, lebo je perfektná, voňa tak všetky tieto 3 dokopy mi to príde, ale proste je výborná. Ale proste ja ju milujem a voňa fakt tak mega kvetinovo a ešte aj keď je tu táto bambulka, dokonale. A potom tento Bam Bam krím, je to ten veľký Bam Bam krím. A mám ešte celý, čo sa čudujem, lebo ho používam fakt dosť často. A tiež vonia sa opäť krásne vanilkovo karamelovo. Ďalší produkt, tu mám tento Face Mist Refreshing od nejaké značky, neviem. Vlastne kúpila som to väčšine, stalo to asi niekoľko centov, neviem. A vonia pekne brosknivo. Ďalší produkt mám tento od Nivea, proste len obyčajný krémik na tvár. A môj milovaný posledný top produkt, milujem proste z celého srdca, je tento Laneige Sleeping Mask s vôňou Berry. Mám rok a pol a polovicu. Minula som polovicu. A reálne si kupujem potom ďalší, lebo toto vonia perfektne. Takže to je bolo všetko z tohto videjka. Ak sa vám páčilo, určite mi zabudnite zanechať like a taktiež odober. A ak chcete ďalší part, ale s make-upom, tak mi dajte do komentu emoji srdiečka.